Falošné fakty. Pavúky vám počas spánku lezú do úst a uší. Na internete sa šíri populárne tvrdenie, že v priemere každý človek počas spánku prehltne ročne 8 pavúkov. Fuck this. A údajne to potvrdzujú štatistiky. Je to úplný nezmysel. Bill Scher, profesor biológie z Hampden Sydney College vo Virginii a člen americkej arachnologickej spoločnosti, vysvetľuje, že pavúky sa snažia neliesť na spiaceho človeka, pretože sa nás jednoducho boja. Pre nich je človek niečo ako obrovská chodiaca skala, ktorá predstavuje hrozbu. Pavúky nelovia spiacich ľudí a nepijú ich krv. Vo vašej posteli pre nich nie je nič zaujímavé. Tento mýtus vznikol v roku 1993 vďaka novinárke Lise Holst. Napísala článok pre PC Professional, v ktorom hovorila o tom, ako ľahko ľudia na internete uveria rôznym nezmyslom. Vysmievajúc sa ľudskej dôverčivosti, Holst navrhla svoj zoznam vymyslených faktov, medzi ktorými bola aj štatistika